Televízia Joj. Už cez víkend vás čaká ďalšia premiérová časť relácie Na chalupe, no my vám teraz ukážeme, že moderátorka Katarína Jesenská sa ťažkej práce vôbec nebojí. Aj keď to tak na prvý pohľad možno nevyzerá, ale ja som jednou z vás chalupárov. Krásna a sexy Katarína Jesenská je veru chalupárka a nielen to. Vie sa aj poriadne zahryznúť do mužskej práce. Jednoducho baba do voza aj do koča. Ja ti neviem povedať, ale je pravda, že sa mi už poslednú dobu stiera celkom tá hranica medzi mužskými a ženskými prácami. Akože toto už neviem rozoznať, že čo je ešte fajn a čo už nie. Môj prvý šintel v živote. Ale celú strechu by som teda nechcela vyrábať. A čo potom hovoríte na toto? Musíš kosiť, keď máš taký veľký sád, tak musíš pokosiť. A tak si sympatická moderátorka zabezpečila na kosenie traktor. No ja som dlhé roky kosila normálnou motorovou kosačkou, čo mi trvalo ten sad veľký, čo ja mám, tak mi trvalo 3-3,5 dňa. To bolo akože fakt hrozné. Koľko? Veľmi dlho, no. A to ešte k tomu taký terén, že nie je celkom rovný, to nie je žiadny futbalový trávnik, hej, tam už máš všelijaké nezrovnalosti, takže zakúpila som nakoniec tento traktorík, ja som sa strašne na ňo tešila, to už som si plánovala niekoľko rokov. Pozor, to nie je všetko, sedieť a kosiť. A dokonca si ho viem aj sem tam opraviť, keď sa mi niečo udeje. Katarína je známa tým, že na svojej chalupe dokáže miestami naozaj zastúpiť chlapa, hoci treba povedať, že jej dvaja synovia jej výdatne pomáhajú. Kalám drevo, neviem, s motorovou pilou viem píliť. Strašne to znie inak, strašne. Ja neviem, čo ešte krovinorez mám, to je inak dosť ťažké, to neznášam. Erika Barkolová, Televízia Joj.